Tak pozrime sa na to, prameň rieky Nitra, tak toto tu vyzerá, oficiálne miesto, aj keď tá voda ešte čiže z tých kopcov asi zrejme, ale tu je ten oficiálny bod, tak toto tu vyzerá, na tej bahľadať kešku, takže to je cesta, 15 minút od výstupu na klak, od križovatky pri klaku, takže hore mám 20 minút, aj keď tu je veľká premávka, neviem kadiaľ pôjdem, ale toto je prameň Hrona, čiže v Zaklačnom, Pačkovské sedlo blízko, takže to je asi takto celé.